Ahojte, volám sa Henrieta a dnes by som vám chcela ukázať, ako si jednoducho vytvoríte vlastné nálepky v Canve pomocou bezplatných prvkov a fontov. Všetko zvládnete aj vo free verzii Canvy. Na záver vám vysvetlím, ako si vytvorenú nálepku objednať na mojom e-shope eliar.sk. V prípade, že chcete vedieť, ako objednať nálepky s platenými prvkami vo free verzie bez vodotlače, pripravila som pre vás samostatný tutoriál. Video už môže byť dostupné na mojom kanáli alebo čo skoro pridám, takže ma nezabudni sledovať a daj odber, aby ti neušlo. Verím, že tento návod vám pomôže a budete si vedieť jednoducho vytvoriť vlastnú nálepku pre radosť alebo pre váš biznis. Poďme na to. Otvorte si svoj prehliadač a zadajte tam canva.com. Ja som prihlásená, ale ukážem vám, ako vyzerá Canva, keď ste neprihlásení. Vyskočí vám okno, kde sa máte zaregistrovať. Ak ešte účet nemáte, môžete sa zaregistrovať zdarma buď pod Google, čo Facebookom alebo inak. Ja dám pokračovať, prihlásim sa cez svoj už vytvorený účet pre toto video. Môžeme začať. Po prihlásení do vyhľadávacieho pola napíšeme slovo nálepka. Zobrazia sa nám rôzne šablóny, ktoré môžeme využiť. Dávajte pozor na šablóny označené korunkou. Tieto šablóny vo free verzii Canvy vám nepôjdu použiť. Preto vyberajte také, kde korunka nie je. Vyberieme kruhovú nálepku, ktorá je ideálna pre tento tutoriál. Canva nám ponúka aj ďalšie tvary nálepiek, ako je štvorec a iné, ale dnes sa zamerávame na kruh, takže poďme na to. Poďme si vyrobiť treba túto stlačičkou. Vidím, že tam nie je korunka, že je voľná. Otvorí sa nám takto, kde vidíme náhľad, ako nálepka vyzerá. Týmto tlačítkom prispôsobiť túto šablónu sa dostaneme do svojej nálepky. Prvá línia nám ukazuje, kde bude rezať ploter. Znamená, že nebude vytlačená. Všetko ostatné za líniou už bude vytlačené. Najprv si ukážeme, ako zmeniť text. Kliknete na textové pole a keď do ňu poklikáte dvakrát, tak sa vám označí a môžete text zmeniť. Napríklad na slovensky. Ďakujeme za váš nákup. Kliknite mimo textu a vráti sa vám do tej polohy, kde bol. Takisto keď kliknete na ten text, tu sa vám ukáže, aký fond sa používa. Keď nám kliknete, viete si v tomto zozname vybrať fonty, ktoré sa vám páčia. Takže aj toto viete prispôsobiť. Takisto keď prejdete na toto tlačítko farba textu, toto Ačko s tým farebným pružkom, viete meniť farbu textu. Ja si zatiaľ nechám čiernu. Znova si označím tento text, ja si ho skopírujem tlačítkom Ctrl+C a tento text prekopírujem aj tu, aby som to mala rovnaké. Zmenil sa mi font, pozriem si, aký mám tento font, to je Poppins, kliknem na tento text, ktorý chcem meniť font a dám ho tam ten istý. Ten už sa mi do tých mojich fontov tu hneď uložil, takže nemusím zložito hľadať. Tiež môžem využiť hľadacie pole. Ak sa mi nepáči, treba táto ružová, môžem kliknúť na ňu a tu vidím, že okraj má čierny a farbu má ružovú. Taktiež, keď kliknem na tú farbu, viem si ju zmeniť na inú. Napríklad na žltú, ako je kuriatko. Farbu si viem aj načítať pomocou tohto kapátka, alebo ako to povedať. Proste farbu si viete aj načítať, takže chytíte tento nástroj a tu vám ukazuje, že akú farbu načítame. Tak trebárs, ak tam túto rúžovú z tohto noža, tak klikneme a sa nám tam načítala. Ja si dám napríklad takúto oranžovú. Tiež viem trebárs obrazok vymazať, keď ho označím a dám delete, ho vymažem, keď dám Ctrl+Z, vrátim ho naspäť alebo sa vraciam pomocou týchto šipiek. Keby som nechcela kuriatko, tak ho vymažem a tu na vľavom paneli stlačím na prvky a môžem si nájsť rôzne grafické prvky. Napríklad si kliknem na grafiku a môžem si vyhľadať nejaký obrázok, napríklad kvet. A tu sa mi už zobrazujú rôzne kvety. Opäť tu vidíme, že sú tu korunky, to znamená, že keby sme ju použili, tak sa nám tam urobí táto vodotlač nízka, ale není toto video o týchto platených verziách. Takže som kvietok vymazala a ideme si vybrať prvok, ktorý nemá korunku. Napríklad tento kvietok. Týmito bodmi jednoducho upravím veľkosť a posúvam, kde ho chcem. Sú to automatické vodítka, takže viete nasmerovať presne na stred.
Ešte si ho trošku zväčším. Lenže sa mi nepáči teraz farba tohto pozadia a použijem tam nejakú farbu, ktorú mi tu ponúka Canva z tohto kvietku. Teraz sa môžem pozrieť na náhľad, ako moja nálepka bude vyzerať. Myslím si, že celkom fajn. Uloženie a príprava nálepky. Keď máme návrh hotový, je čas ho uložiť. Kliknete na tlačítko Zdieľať, stiahnuť, zvolte formát PNG, veľkosť nechajte tak, lebo vo free verzii sa vám aj tak nedá meniť a dáte stiahnuť. Obrázok sa vám stiahne automaticky do súboru, ktorý máte v počítači nastavený na stiahovanie súborov. V mojom prípade to bude väčšinok stiahnuté. Krok 6. Objednanie nálepky na e-shope. Keď máte uložený súbor, prejdite na môj e-shop eliar.sk, kde si môžete objednať svoje nálepky. Naložte nálepky na mieru podľa vašich predstav. Si vyberiete materiál. Buď to bude klasický biely materiál, ktorý sa dá plne potlačiť, alebo to bude holografický alebo zlatý. Časom je možné, že tu pribudnú prieslitné, ligotové a rôzne iné materiály. Ja si teraz pre túto nálepku vyberiem klasický materiál, teda bielú nálepku, lebo bude plne potlačená a môžeme na to ísť. V prvom rade si vyberiem veľkosť nálepky. Cena je vždy uvedená za celý arch. A vidíte, koľko nálepiek sa na jednom arche zmestí. Najobľúbenejšie sú 4 cm, kde je 28 kusov. A vyberiem si následne materiál matný lesklý fotopapier, ktorý je bez príplatku, alebo vinilový oddelený lesklý papier, ktorý je s príplatkom. Ja si dám teraz lesklý. V ďalšom kroku si zadám, koľko týchto archov chcem. Najdôležitejšie, nahráte svoj dizajn. Vyberete dizajn, ktorý nahráte a odoslete. Už len vložíte do košíka a pokračujete ako na každom inom e-shope. Vyplníte meno, adresu a objednáte. A to je dnes odo mňa všetko. Ak sa ti tento návod páčil, nezabudni dať like a prihlásiť sa na odber. A chceš vedieť, ako objednať nálepky s platenými rukami vo free verzii Canvy bez vodotlače? Určite nezmeškaj môj ďalší tutoriál. Ďakujem za sledovanie a teším sa na tvoje vlastné návrhy nálepiek.